Po koronakríze sa už aj cyklistická sezóna rozbehla naplno. Cyklistický klub má za sebou 4 kola slovenského pohára a jedno kolo pretekov na dráhe v Prešove. Konkurencia na tých pretekoch je až príliš veľká. Stále na štarte okolo 100 ľudí každej kategórii, aj vzhľadom na to, že v ostatných krajinách tie preteky ešte sa nenabehli na ten kalendár. Takže máme vždy veľké účasti zahraničných pretekárov z Rakúska, Maďarska, Čiech a Polska. Cyklisti otvorili sezónu na Slovakia Ringu v Orechovej Potôni. Dokázala tam Simona Zahorcová zvíťaziť v juniorskej kategórii, ostatní chalani bojovali tiež o tie popredné umiestnenia. Absolvovala som reprezentačné sústredenie, bol to štvordenný blok, kde sme sa vlastne pripravovali už viac menej, sme sa tam akože, bolo to na spojenie kolektívu reprezentačného. No a nasledovali prvé preteky, čo bol vlastne Slovakia Ring. Prvé dva preteky som vlastne zvíťazila, o tretie kritérium som bola druhá a teraz v Rajeckých Tepliciach som spadla, takže som nedokončila. Prvé preteky na Slovakia Ringu bola vysoká, veľká konkurencia, pretože všetci už boli nažhavení na pretekanie. No a ja sama som sa veľmi necítila, pretože som sa posledné 2 mesiace, keď sme trénovali vlastne individuálne kvôli korone, necítila moc na pretekanie, ale nakoniec som zvíťazila a cítila som sa veľmi dobre, že mi nohy idú. A tak to pokračuje vlastne doteraz, takže sa z toho teším. Tak v prvom kole slovenského pohára som spadla, ale preteky som dokončila a na ďalších dvoch slovenských pohároch som sa umiestnila dvakrát na treťom mieste. Čakajú ma preteky aj v zahraničí, ako napríklad majstrovstva Európy vo Francúzsku a následne majstrovstva sveta, na ktoré by som sa chcela nominovať. Majstrovstvá Európy budú od 24. do 28. augusta vo Francúzsku a majstrovstvá sveta budú od 20. do 27. septembra vo Švajčiarsku. Medzi tým žiarčanky absolvujú jedno kolo svetového pohára v Holandsku. A čo týka iných chalanov a dievčat, juniorský reprezentant Lukáš Ungvarský, ten už na prelome mesiacov júl-august bude štartovať na medzinárodnom etapovom preteku v Lanškrovne za reprezentáciu Slovenska, plus aj náš druhý účastník juniorský, a to je Jakub Vlčák. Takže svojimi výsledkami si obidvaja vybojovali účasť v reprezentačnom týme. Následne Lukáš odchádza do Polska, kde by malo byť druhé kolo svetového pohára N-Cupu v polskom Grudžone, kde je takisto etapový pretiek. No a následne ich čaká od 15. augusta národný šampionát pretekárov juniorov spolu s českými. No a potom následne ich čaká ďalší svetový pohár, až do toho septembra to bude nabité, keďže ten kalendár sa prehustil. Odložené preteky všetci chcú organizovať a máme niekedy až začiatkom októbra finish, taký že koniec. S tým, že samozrejme tá situácia sa stále vyvíja, mení. Z jary som absolvoval dve sústredenia, jedno žiarske, jedno reprezentačné. Potom následne prišiel ten koronavírus, sezóna bola prerušená, žiadne preteky neboli, ale potom sa to zase začalo postupne rozbiehať. Zúčastnil som sa ďalšieho reprezentačného sústredenia a poslednú dobu sme mali pár pretekov a momentálne sa pripravujem na svetový pohár Gruziaci a následne budú majstrovstvá Slovenska Banovce nad Bebravou, ktorých by som sa chcel umiestniť čo najlepšie. Príprava spočíva hlavne v príprave v kopcoch, sile a na časovku sa pripravím na špeciálnych bicykloch v tempe za autom. A moje ambície sú určite aspoň do 5. miesta. Čo sa týka mládeže, v podstate veľmi sa nám tam ukazujú dobre starší žiaci. Domino Sochaň sa umiestnil aj na 2. mieste v jednom preteku na letisku v Piešťanoch, kde mu celý tým pomáhal. A tí chalani ukazujú, že aj keď sú v tej kategórii tí mladší, vedia sa dostať do tej špičky. A tam, kde sme stále patrili, vieme obhajovať tie miesta. Som prvým rokom starší žiak, zúčastňoval som sa slovenského pohára 4-krát tento rok. Od začiatku sa mi až tak veľa nedarilo, ale potom v 3. kole som získal 2. miesto, kde sme spolupracovali tímovo a teda predtým sme získali 2. miesto. Kategória kadetov takisto bojuje o tie popredné umiestnenia v tej prvej desinke 15. Tých čaká etapový pretek, taký významnejší, na prelome augusta-septembra, to sú preteky mieru mládeže v Jevičku. Od 10. do 12. júla vymenia žiarskí cyklisti cestu za dráhu. Už tento víkend máme vlastne národný šampionát na dráhe v Prešove, kde niektorí chalani idú prvýkrát, niektorí druhýkrát, ale veríme, že získame tam nejakú sadu medailí, po prípade titul, lebo máme pretekárov na to, ktorí vedia byť rýchli
a dobrý a tá história v Žiari bola vždy na tej dráhovej cyklistike. Následne pretekári dostanú trošku oddych po tej sezóne, čo sa rozbehla, aby sa pripravili dobre na ten národný šampionát a na ceste a časovke. No a ten organizuje nás žiarsky klub 1. a 2. augusta. Samozrejme tradičná časovka v Lovči, v sobotu o 13. 1. augusta a 2. augusta ráno o 10. to bude pretek okruh v Lutile, v Kosoríne, Slaskej Janovej Lehote a to bude ako pretek Slovalko, cena Slovalka. Tradičné cyklistické majstrovstvá sa v okolí Žiaru uskutočnia 1. a 2. augusta.